Vedel som donedávna spraviť šnúru. To už ma dvíhaš. Wow. To už je o inom. Áno, a viem na hlavu stať. Je to zdravé, lebo prikrvať sa môj rozum. Áno, prikrvať. Máte mohér pod oblečením? Ja som syndrom pána Labudu z filmu Pacho hipský zbojník. Erdur! Alebo nábytok, to čo je? Že... Nábytok. Klamara spoznáme, keď má doma nábytok, samozrejme. Bavte sa na jeseň s ďalšími populárnymi hostiami Mariána Miezgu a objavujte záhady tela. V sobotu o 20:25 na Jednotke.